Vážení priatelia i občania Slovenskej republiky. Tragédia, ktorá sa udiela pred 2 týždňami, dramaticky zasiahla vedomie nás všetkých, teda našu domácu, slovenskú i medzinárodnú verejnosť. Vražda Jána Kuciaka a jeho priateľky bol do neba volajúci zločin, ktorý si zaslúhuje potrestanie, áno, potrestanie páchateľov aj objednávateľov tejto závažnej vraždy. Aj preto úvodom dovolte vysloviť úprimnú sústrať smutiacim rodinám. Slovenská republika, ktorá svojimi demokratickými štandardmi je skutočne vyspelou demokratickou krajinou, avšak v týchto dňoch stojí pred vyriešením zásadnej úlohy. Je ňou odhalenie brutálneho činu spáchaného na 2 mladých ľuďoch. Som osobne presvedčený, že už dnes nikto o tom nepochybuje, že to bola možno aj politická vražda. A preto musíme všetci urobiť všetko preto, aby sme nedali šancu uniknúť tým, ktorí túto ohavnú vraždu vykonali, respektívne zosnovali. Je to skutočne skúška, ktorá naplno odhalí vnútornú silu nás všetkých, teda jednak nášho štátu, jeho vyšetrovacích orgánov, ako aj politikov, ako aj celej našej spoločnosti. Áno, vždy som šokovaný, ak dôjde k strate akéhokoľvek ľudského života. O to viac som však šokovaný, ak ide o 2 mladých ľudí, ktorí mali pred sebou život. Áno, je to mimoriadna situácia, ktorá si vyžaduje mimoriadne opatrenia a ktorú odsudzuje celé Slovensko. Ten, kto sleduje súčasnú politickú situáciu v našej krajine, a som osobne presvedčený, že nie jedného občana, ktorý by to nesledoval, vníma, že v našej krajine niečo nie je v poriadku, niečo nefunguje. Krajina je rozdelená na 2 tábory. Sú to Kiskovci, ktorí stoja za prezidentom i s celou opozíciou, či Ficovci, a súčasná vládna koalícia, ktorá sa mi však zdá, že je už dnes naštrbená. Povinnosťou nás všetkých je túto rozdelenú krajinu najprv zmieriť a samozrejme aj upokojiť. Nie som však presvedčený, či v našej republike v súčasnej dobe existuje politický subjekt, ktorý by bol schopný vytvoriť program národnej obrody republiky na hodnotách národných, kresťanských a sociálnych. Kým sa takýto subjekt nevytvorí, neočakávam zmenu k lepšiemu v prospech občanov žijúcich na území našej republiky. Krajina sa tak riadiť nedá, že jeden nedaj sa, druhý neboj sa, pretože na to doplatia radoví občania našej republiky, teda doplatíme na to my všetci. Každý jeden politik musí na seba prevziať politickú zodpovednosť. A to znamená, že i keď sa trestného činu nedopustil, ale zodpovedá za to, že vôbec vznikol. Zodpovedá v každom prípade za následok. Vo vyspelých krajinách je to samozrejmosťou, už ale u nás, pre našich politikov, je to bohužiaľ španielská dedina. Nerešpektujú túto jednoduchú demokratickú zásadu. Neberú si vzor od pána ex-ministra Maďariča, ktorý pochopil vážnosť situácie a chlapsky odstúpil. Vláda je vo veľmi zlej situácii. Má obrovské, nie sú aj vnútorné, áno, vnútorné politické rozpory. Áno, rozpory s prezidentom a samozrejme i rozpory s opozíciou. A toto si vyžaduje okamžité riešenie. Mám pochybnosti o tom, že súčasná vládna garnitúra dokáže zmierniť a upokojiť túto rozdelenú krajinu. A práve preto sme sa dňa 9. marca tohto roku stretli predstavitelia miest, obcí, regiónov a osobností Slovenskej republiky, politickej strany Slovensko do toho a prijali sme výzvu na vyvedenie Slovenska z chudoby a ekonomického i politického zločinu. Vo svojom rimavsko-sobotskom vyhlásení uvádzame. Dovolte mi, aby som to teraz prečítal. Rimavsko-sobotské vyhlásenie. Na stretnutie predstaviteľov miest, obcí, regiónov a osobností Slovenska, politickej strany Slovensko do toho a signatárov výzvy na vyvedenie Slovenska z chudoby a ekonomického i politického zločinu, ktoré sa konalo v piatok 9. marca 2018 v Rimavskej Sobote, prijali účastníci stretnutia následovné vyhlásenie. S veľkou nevôľou a s obavami sledujeme vnútropolitickú situáciu v našom štáte.
Hlboko sme sklamaní z vývoja situácie, ktorá nastala po vražde novinára Jána Kuciaka a jeho priateľky Martiny Kušnírovej, ktorú aj my dôrazne odsudzujeme. Prichádzajúce správy, ktoré v minulých dňoch zaplnili informačné médiá, hovoria o prepojení politických špičiek na taliansku mafiu, o zlyhaní polície, ktorá nezabránila vražde investigatívneho novinára a nemá dôveru verejnosti pri vyšetrovaní tohto ohavného činu, ako aj o stále sa stupňujúcom napätí na našej politickej scéne. Situácia v štáte sa stáva nebezpečnou, pretože politici pozývajú ľudí na námestia po celom štáte a jedným cieľom a tým je odstúpenie premiéra i mnohých ministrov. Máme svoje výhrady voči spôsobu vládnutia Roberta Fica a jeho kabinetu, ako aj voči výkonu ústavnej funkcie prezidenta Slovenskej republiky Andreja Kisku. Ak však nemôžeme zakrývať svoje oči ani pred nebezpečenstvom, ktoré hrozí nášmu štátu a našej demokracie spoza hraníc našej republiky. Slova predsedu vlády o priamom zasahovaní amerického finančníka zo Spojených štátov George Sorosa sú známe aj pre iné európske štáty. Maďarsko, Macedónsko, Rumunsko, Srbsko, USA, Ukrajina či Bulharsko otvorene hovoria o Sorosových snahách zasahovať do politiky v ich krajinách. A určite vedia, prečo to hovoria. Nepáči sa nám ale ani prístup predstaviteľov opozičných parlamentných strán, ktorí neberú ohľad na demokratické princípy nášho štátu. Vyzývame preto najvyšších ústavných činiteľov, predstaviteľov vládnych opozičných strán, aby v tomto hektickom období plnili svoje úlohy a povinnosti tak, ako to sľubovali občanom pred voľbami. Vyzývame ich, aby teraz ukázali svoje vlastenectvo, svoj úprimný vzťah k Slovenskej republike a k jej občanom, aby dodržiavali ústavu Slovenskej republiky i príslušné zákony a vykonávali svoju prácu v prospech našej krajiny, aby sa dištancovali od takých konaní, s akými doviedli našu spoločnosť do súčasného stavu. Vzhľadom na politické napätie a ukludnenie situácie v našej republike vidíme jedinú možnosť, aby vláda Slovenskej republiky podala demisiu. Vyzývame poslancov parlamentných strán, aby prijali zákon o predčasných parlamentných voľbách, ktorému musí predchádzať prijatie zákona o zmene volebného zákona a vytvorení 79 volebných obvodov, aby sa do Národnej rady Slovenskej republiky dostali ľudia z jednotlivých regiónov a tým sa odstráni centralizácia moci do rúk predstaviteľov jednotlivých strán. Je to jediná možnosť vyviesť našu republiku z vládnej krízy. Áno, toto je v podstate rimavsko-sobotské vyhlásenie. Vážení priatelia, občania Slovenskej republiky. My sme dlho uvažovali práve nad výzvou ohľadne podania demisie vlády Slovenskej republiky. Krajina je rozdelená, je rozvratená. Rozdelenú krajinu musíme najprv zmieriť a upokojiť. Máme skutočne pocit, že to dokáže iba neutrálna úradnícka vláda, ktorá by nepodliehala politickým stranám, bola by zastavená z odborníkov, aby sa zamerala na riešenie nahromadených problémov, ktoré sa v našej spoločnosti za posledné obdobia, áno, bohužiaľ, nahromadili. A táto vláda odborníkov by doviedla našu krajinu úspešne k predčasným parlamentným voľbám konaných do 110 dní od podania demisie. Ak by sa to stalo v tento týždeň a pán predseda Mostu Híd, pán Bugár, ale aj pani Žitňanská, pán Osusky, ale aj ďalší, by rešpektovali výzvu pána arcibiskupa Vezáka na procesnom zhromaždení na námestí SMP v Bratislave, predčasné voľby by sa mohli uskutočniť koncom mesiaca jún 2018. Verte, inak sa to bohužiaľ vyriešiť nedá. Úradnícku vládu, či sa to niekomu páči alebo nie, myslia ústavy, musí, áno, v každom prípade musí vymenovať prezident Slovenskej republiky. Alebo si z vás niekto myslí, že súčasní ministri, nech je to pán Kaliňák, Richter, Žiga a samozrejme pán Fico, toto dokážu vyviesť krajinu z politickej krízy. Zmenia myslenie tých, o ktorých pán Kuciak denne písal, a to nielen Kuciak, ale aj pán Harabín, médiá, ktorí nám to denne predostierali. Bol by som skutočne rád, aby si všetci na čele s pánom premiérom uvedomili, že tu už dávno nie je podstatné to, čo chcú oni sami,
ale to, čo chcú občania, čo je najlepšie pre krajinu, aby sme udržali jej stabilitu, jednotu, zároveň bezpečnosť. A na adresu tých, ktorí si želajú zachovanie tejto vlády, áno, tí by si mali uvedomiť, áno, mali by si uvedomiť jednu skutočnosť, že, že už je tu rovnaká veľká skupina ľudí a nie sú určite väčšia, ktorá si želá jej výmenu. Verte, nikto z nás nemal a nemá záujem odovzdať našu republiku do rúk pána Sulíka, Matoviča, Kolára, ani do rúk pána prezidenta Kisku. Neprekvitá naša dôvera ani u týchto predstaviteľov opozičných strán či prezidenta. Určite nechceme, aby nám tu navozili migrantov, ale ani nesmieme dopustiť, aby sa na Slovensku pripravili, nedaj Bože, Majdan. A nedopustíme ani to, aby nám tu niekto rozbíjal krajiny V4, ktoré sú zásadne, áno, sú zásadne proti prijímaní kvót migrantov na svoje územia. A práve naopak, podporujeme rokovania so susednými štáty, jednak s Maďarskom, Českou republikou, Polskom, Rakúskom a už dnes, áno, aj Talianskom. Naši ústavní činitelia však národ obľubujú bombastickými vyhláseniami. Pán premiér obvinil prezidenta, že prečítal vyhlásenie, ktoré nebolo písané na Slovensku. Čo znamená, že prezident podľa premiéra koná v záujme cudzej moci? Na čo je ale paragraf? To si musí každý jeden uvedomiť. Je tam paragraf v trestnom zákone. Obvinuje ho zo stretnutia s miliardárom Sorosom. Ale pritom aj pán minister Lajčák sa stretol s pánom Sorosom. To len aby sme boli skutočne objektívni. Na druhej strane je tu skutočne obvinenie, že dvojica podnikateľov Bašterná Kočne, ktorá mala okrádať, áno, okradnú štát o milióny eur, drží pod krkom ministra vnútra Kaliňáka a drží pod krkom aj premiéra Fica. No a možno práve tu je ten dôvod, prečo Kaliňák kryje Bašterňáka a potom zase Fico kryje Kaliňáka. Podobne to vyzerá aj pri podnikateľoch s väzbami na taliansku mafiu. V najvyššej politike si budovali kontakty s tajomníkom Bezpečnostnej rady i s hlavnou štátnou radkyňou, slečnou Troškovou. No, jedným slovom, treba to už otvorene povedať, vládnu nám tu mafiáni, zlodeji, úžerníci i daňoví kriminálnici, ako to zvykne hovoriť pán Harabín. Ale už nie len on, ale dnes už aj veľká časť obyvateľov našej Slovenskej republiky. Áno, priatelia, je na nás, aby sme to zmenili, pretože takto to ďalej ísť bohužiaľ nemôže. Ale povedzme si to už otvorene. Fico s Kaliňákom teda vláda Smeru tu vybudovala systém, ktorý úplne skrachoval. Začalo sa to prerastaním politiky s biznisom. Pokračovalo to ovládnutím politiky. Áno, ovládnutím politiky oligarchami. A skončilo to previazaním politiky a časti aj polície s organizovaným zločinom. No, toto už je politicky neúnosné, páni, pán premiér Fico i pán minister Kaliňák. A potom sa čudujete, že v Bratislave je 50-tisícový a na Slovensku 120-tisícový dav ľudí na uliciach. Ja viem, pán premiér, vy počítate s miernou povahou ľudí, ktorí žijú na Slovensku z hľadiska sociálnej výdrže, ako ste sa osobne vyjadrili na internetových stránkach, na Facebooku. Zabudáte však na jedno, že ak sa národ prebudí, bude zle nedobre. Mám pocit, že budete musieť emigrovať za hranice, áno, za hranice svojej vlasti, treba až do Argentíny. Bohužiaľ pánovi premiérovi Robertovi Ficovi dnes celkom nedochádza, aký vývoj je na Slovensku, že má politickú zodpovednosť za súčasné dianie, áno, za súčasné dianie v našej republike. Neuvedomuje si, že naši občania i napriek bombastickým vyhláseniam žijú na hranici biedy, áno, na hranici biedy a chudoby, že len v našom okrese v Rimavskej Sobote sú dediny, kde miera nezamestnanosti je nad 90%, ale hlavná vec, že sa vykazuje 6% miera nezamestnanosti v rámci celého Slovenska. Uznesenia vlády sa neplnia, diaľnice sa nestávajú, výstavba diaľnic je pozastavená. Lepíte oči občanom pár kilometrami, ako napríklad mýtna Tomášovce, jedná sa o dĺžku cirka 13,5 kilometra. Dúfam, že to nepadne a do konca roku 2018, ako to slúbil pán minister Heršek, sa začne s výstavou. Potom je to diaľnica D1, ale byť dokončená do roku 2010. Teraz sa však už sklonie rok 2026.
Potom je to R2, zvolen Košice. Mala byť v zmysle uznesenia vlády z roku 2007 vybudovaná do 31.12.2012. Podľa ďalšieho uznesenia vlády Slovenskej republiky z roku 2016, teda spred dvoch rokov, sa len projektové dokumentácie v úsekoch Tomášovce Figa, to je okres Lučenec a Rimavská Sobota, na R2 mali zabezpečiť do júna 2019. Všetko je pozastavené. Výzvy na projekty. Úradom verejného obstarávania boli 12.2.2018, áno, boli pozastavené. Nakoniec asi bude mať pravdu pán exminister Počiatek, ktorý sľuboval dostavbu R2 zvolen Košice do roku 2040. Neraz som sa chcel dostať do televízie s celoslovenskou pôsobnosťou a chcel som tam konkrétne zhodnotiť, ako sa plnia akčné plány rozvoja jednotlivých okresov. Tých 12 okresov, v prvom rade okresu Rimavská Sobota, regionu Gemer Malohont. A myslíte si, že ma tam zavolali? No nie. Oni tam pozvú primátorov, starostov, ktorí im budú prikývkávať, že všetko je v naprostom poriadku. A nás, ja, ktorý by som konkrétne poukázal na neplnenie sľubov, neplnenie jednotlivých bodov uznesenia, samozrejme ja tam nepozvú. No nie, vážení páni, vážený pán premiér, v tomto štáte nemáte stratégiu, čo máte, to sú len krátkodobé ciele, krátkodobé prehlásenia, riešenie školstva, riešenie zdravotníctva, sociálnej oblasti, a mohol by som menovať ďalej, bohužiaľ, nemáte pod kontrolou. Bohužiaľ, tieto nefungujú. Opýtajte sa, aké platy majú zamestnanci domov sociálnych služieb a budete z toho zhrození, pán premiér. Ale pritom vyhlasujete, že priemerný plat na Slovensku je viac ako 900 eur. To, že sypete desiatky, ba 100 milióny eur zahraničným firmám, ktorí potom vozia zamestnancov do výroby z okolitých štátov, prevažne zo Srbska, Rumunska, Ukrajiny, to nie je stratégia, pán premiér. To je ožobračovanie občanov Slovenskej republiky, vážený pán premiér. Tie milióny, desiatky miliónov, ba stovky miliónov, ktoré zahraničným firmám sypete, rozdávate z rozpočtu našej republiky a ktoré by ste skôr mohli deliť trebárs pre zaostalé okresy a takto vyrovnávať regionálne rozdiely v rámci celej republiky. Miliardy sypete do zbrojenia, do vojenskej techniky. Pýtam sa, proti komu chcete bojovať? Vašu nečinnosť a neschopnosť najviac pociťujú najslabšie skupiny našich obyvateľov. Chýba úprava základu platov, úprava najnižších dôchodkov. No, bohužiaľ, Slovensko aj v iných sférach zaostáva a musím to otvorene povedať, že nemá riešenie a riešiteľa. A snáď si to niekto nemyslí, že to minister Richter sám vyrieši. Vláda v prvom rade toto zanedbáva a preto sa ocitá, bohužiaľ, v problémoch. No bohužiaľ, darilo sa vám, pán premiér. Jediným nepriateľom, ktorého sa vám nepodarilo dostať pod kontrolu, boli médiá i investigatívni novinári. Odhalovali to, čo malo ostať zakryté. Písali o tom, búrili sa. Otravovali a prenasledovali vás. Nasledovali verejné protesty, tlak na stíhanie Vašterňáka s Kočnerom. Tlak na odchod ministra Richtera, na odchod ministra Kaliňáka. Lenže táto spoločnosť má pred sebou jednu veľmi dôležitú úlohu, a to je potlačenie zločinu a kriminálnych skupín, ktoré sú všade, pán premiér, áno, všade po celom Slovensku. Verte, dá sa to riešiť. Áno, dá sa to riešiť, ale len s čistými rukami, pán premiér. Na teraz to síce vyzerá ako neriešiteľný problém, ale v konečnom dôsledku je riešenie pomerne jednoduché. Tieto mafie stačí odstrániť od dvoch vecí. Od správcov štátnej kasy a od vplyvných kamarátov, ktorí ich zločiny politicky kryjú. A tí kamaráti, bohužiaľ, ešte i dnes sedia vo vašej vláde, vo vláde Slovenskej republiky. A tu je pes zakopaný, že prečo predstavitelia vládnych strán odmietajú predčasné voľby. A pripúšťam, že i snahu pravicových strán zneužiť smrť novinár na politické účely a prevziať moc v krajine. Áno, som za prevzatie moci v našej krajine, ale len na základe výsledkov predčasných, ale demokratických a slobodných volieb. Nech občan rozhodne, ako vládu si želá. Ďakujem, že ste si mali počuli.